Mamke, toto je Ferko, toto je bezpečná zóna, áno, aby sa mamka nebala, že robíme hlúposti, my nerobíme s krstným hlúposti. Ferko, ukáž čo vieš. Dobre, počúvaj motor hlavne. Jednotku, drž spojku a daj tam jednotku. Pomaličky púšťaj spojku. Pomaly, krásne, a teraz zatoč. Výborne. Neviem, či si to postrehla, ale úplne bez zacúkania. Pekne choď pomedzi kuželky. Tak. Tak, ešte sa zatoč. Výborne, plná paradzina. Teraz tiež, keď tu tak len zastavíš, drž spojku, nezabudni, aby nám to nezdochlo. Drž spojku a zatlač brzdu. Spojku drž a brzdu. A vyhoď si rýchlosť. No a toto je tvoj budúci senátor. Teda moje krsňa, jak to zvláda parádne.